Veľmi veľa ľudí zabúda na svoje ruky. My ženy väčšinou dáme si make-up, takže ten make-up zakryje nedokonalosti na tvári. Ale čo naše ruky? Ak sa nebudeme pravidelne starať o naše ruky, tak je jedno, aký perfektný make-up máme, pretože naše ruky všetko prezradia. Prezradia, ako máme typ kožky, ako sa staráme sami o seba, ako sa staráme o svoje vnútro. A ako sa staráme hlavne o naše ruky, pretože tie ruky pracujú stále, väčšinou 24 hodín denne. Pretože niektorí robia aj cez deň a potom aj nočné práce robia. Pár hodín spia. A preto ja tu mám tento krém na ruky a na nechty, ktorý je naozaj fantastický. Ja vám teraz ukážem. Nakrémujem si iba jednu ruku. A neviem, či je to vidieť, ale pozrite sa na ten rozdiel. Tá ruka je vypätá, alebo tá pokožka je napnutá, o mnoho napnutejšia ako na tej druhej ruke. Takže automaticky a hneď máte zaručený výsledok.